ja tak neznášam chodiť do školy, sú nejaké písomky a skúšanie. Ale prosím ťa, nestresuj sa stále. Sú deti, ktoré musia chodiť do továrny a pracovať. Do továrny? Áno, na informatike sme o tom pozerali dokument. Aké deti? Poď, ukážeme ti. Čaute. Čakáte na informatiku? Áno, o 5 minút začíname. Čo chcete? Len som chcela Alexovi ukázať to video o detskej práci, čo sme pozerali. Môžem mu to pustiť? Jasné, poď. Ale našťastie, dnes už takéto veci neexistujú. Dnes predsa deti nechodia do tovární. Však. No čo ty na to? Wow, to som vážne nevedel. Vidíš, aspoň si budeš vážiť, že chodíš do školy. Ak sa chcete o tejto téme dozvedieť viac, prečo dnes, v dnešnej dobe, niektoré deti namiesto školy pracujú, pozývame vás na konferenciu, ktorou ukončíme náš celoročný e-twinning projekt. Kedy? 12. júna 2025 na Obchodnej akadémii Kukučínova 2 v Trnave. Detská práca nie je len minulosť, pred ktorou by sme mali zatvárať oči. Je to aj pre nás výzva do budúcnosti.